MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Najlepšia a najhoršia do Mimikina vlastnosť. Najhoršia. Asi, že sa mi poriadne uraziť. A najlepšie asi, že vlastne ona všetko, čo robí, tak robí pre mňa a pre rodinu, takže asi dobrosrdečnosť a to neviem, asi. Naopak teraz? Ja mám práve, že niekedy pocit, že sa svet točilo okolo nej, že ty musia okolo nej skákať, ale potom ma to vždy prejde. Neviem, či by som dal vlastnosť, ale je pre mňa taká najlepšia kamoška. Posledné roky, že sme si tak sadli a že fakt, kebyže ju nemám, tak som asi veľmi smutná osoba. Oproti tomu, keď si tak malé, až ti rýli, tak veľký posun. Kto je väčší spaktoš? Dobre, naopak, kto je väčší bordelár? To pripáva aj idej, dobre. Kto je viacej nahnevaný, keď prehrá zápas? Kto viacej prežíva tú prehru? Nie, ja si myslím, že asi ja. Ale to asi neviem to povedať z tvojho pohľadu, ale... Akože ja som sa naučila tak zobrať tie veci, že tak ako idú. Takže tá psychológia mi pomohla, ale... myslím, že to je asi rovnako. Akože... Ja som taká, že ja beriem veľa vecí na seba, v zápase, čo sa stane. Hej, tvarí sa hoči, na tom zápase jednoznačne. Takže, no. Čo z basketbalového umenia, tak to nazvem, by si ty, Federika, chcela, aby si mala to, čo má tvoja sestra? Asi, že môže hrať na viac postoch a že je to asi má väčšiu výhodu ako ja. A čo by chcela Dominika mať z basketbalového umenia ako jej sestra? No akože FIFA má podľa mňa výborné branie, že vie často predvídať o lepšiu situáciu ako ja. Som skôr taká, že akože viem brániť, ale myslím, že je to iba bolo lepšie. Ešte posledná, v čom by sa mohla podľa teba tvoja sestra lepšiť basketbalo? Obrane. A naopak teraz? Tým, že je rozhrávačka, tak by mohla takže dávať také viacej pozitívnej energie svojim spoluhráčka. Lebo ona je taká, že ona myslí výborné tie veci, lenže jej spoluhráčka často nepochopia, ona potom po nich zazrie. A keďže po nej tak zazrie, tak asi idem si musela preč. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.